Tak, milí študenti, som rád, že sme sa tu dnes všetci stretli. Vedeli ste, že uhlíková stopa priemerného Slováka je 5888 kg CO2 ročne? Aha, vidím, že kýveš hlavou a potvrdzuješ, ale vieš ty vlastne, čo je uhlíková stopa? Ja neviem ani, čo to je CO2e. Uhlíková stopa je množstvo emisií, takých plynov uvoľnených do atmosféry, ktoré majú dopad na podnebie Zeme. No a tieto emisie sú spôsobené činnosťou človeka. Vyjadruje sa ňou teda to, aké množstvo CO2 vyprodukujeme všetkým, čo na tejto planéte robíme. Bohužiaľ, uhlíkovej stope sa nevyhneš, ani keby si šiel bývať do jaskyne a varil si tam na ohni. Mimochodom, svoju vlastnú uhlíkovú stopu si môžeš vypočítať aj sám na tomto linku. Uhlíková stopa je súčasťou nášho života, ale každý z nás vie prispieť, aby sa držala v únosných mierach. Základom je premýšľať nad tým, čo robíme, prečo to robíme a ako to robíme. V prípade dopravy si už asi 100-krát počul, že treba chodiť pešo, bicyklom alebo MHDčkou. Ak jazdíme autom, snažme sa vždy zohnať aj spolujazdcov, nejazdíme štýlom brzda plyn a sledujme, kedy je premávka voľná. Doma vieme správne vykurovať a nárazovo vetrať. Pomôže aj skrátiť sprchy a dať si ich aspoň o trochu studenšie, vypnúť vodu pri umývaní zubov a prať pri nižšej teplote. A výmena žiaroviek za tie LED je tiež správnym krokom. Dôležitou vecou je aj nakupovanie, čo sme už prebrali v tomto videu, ktoré si isto nezabudni pozrieť. Skvelé je, že sa vyvíjajú nové technológie, ktoré uhlíkovú stopu pomáhajú ešte viac znížiť. Napríklad sa vo veľkom začína CO2 zachytávať a ukladať do geologického podložia. Čože, plyn ukladáme do zeme? Áno, podobne ako ťažíme zemný plyn, len naopak. Takto môžeme trvalo uložiť takmer neobmedzené množstvo uhlíka. Samozrejme, to nie je výzva, aby sme začali vypúšťať CO2 hore-dole, lebo veď ho môžeme schovať do zeme. Vznikajú firmy, ktoré vymýšľajú rôzne inovácie, napríklad z uhlíka vyrábajú syntetické paliva. Technológie pomáhajú aj pri výrobe umelého mäsa alebo pri inovatívnych krmivách, vďaka ktorým produkujú kravy až o 80% menej metánu. Škandinávci majú veľký projekt trajektu, ktorý je poháňaný vodíkom a uvoľňuje iba vodu. Vznikla aj plávajúca platforma, ktorá len z prílivu a odlivu vytvára energiu, alebo plávajúce solárne panely, napríklad ten najväčší v Južnej Kórei, vytvára elektrinu pre 60 000 ľudí. Dôležité sú aj dáta, ich meranie a analyzovanie. Meranie emisií nám pomáhajú satelity až z vesmíru, ale aj rôzne senzory, od Google Out, mapujúcich znečistenie ovzdušia, až po náramky, ktoré sledujú naše denné vystavenie chemickému prostrediu. Samozrejme, nemôžeme sa spoľahnúť na to, že príde nejaký geniálny vedec, ktorý inováciami vyrieši to, čo my všetci páchame desiatky rokov. Každá zmena začína od nás a aj malé kroky môžu vo výsledku urobiť niečo veľké. A kto vie, možno sa aj tebe, ctivorko, podarí raz vymyslieť nejakú prevratnú technológiu. Alebo možno.